detičky. Bola som na nemocničke a prišiel ku mne starý poľovník a má Parkinsona, aj Alzheimera, aj klby. A ešte, keď ma vidí takú vitálnu, tak ešte ho aj šľak trafí, aj žlčník mu praskne, lebo mi závidia. A čo je chorý? A čo je chorý? No, lebo mi ukázal, kde sú riedky na holi, aj ma zaviezol aj hore, aj dole. Aj má tam samú nahol hore. A potom ti rozpráva potom v tomto Kubíne po Orave, že som mu nechcela dať, že ma chcel pretiahnuť. No, ale to ti je už na skapacie a už by preťahol ešte aj smrť na rebríku. A začne ti mi vraveť, že mu merali, že má 25 cm, no fuj, takýto veriaci, do pekla mieriaci a sama nemravnosť. No a povedia, ona bláznie. No a oni bez Božej básne. A ja mám Pána Ježiša. Moja láska najvyššia. Za lásku zhora Tebe, Pane, ďakujeme, amen. No dajte si rezník, ti ponúknem. Máš, nechceš? No to dieťa jej reve v kočiariku. Celvo červenú. Áno, ona revať. A ja vravím, dajte mu trocha vodičky, teplo je. Alebo mu nech tváričku trocha osvieži vodičkou, nech mu dá pusinku, pohľadka. Ale to ide ako taká manekínka, hlavne, že má gelové nechty a že má líniu a moderný hábik značkovie na sebe. A ešte tu tie pery nastrieľané a tie lícne kosti a to vyzerajú ako pice. A sprostie vymetenie a iba wow, wow, wow. A ako vedia míňať, rozhacovať peniaze, ale nevedia, čo je to bieda a čo je to skromnosť a šetriť. Ja aj zabudli na Pána Boha, vedia stará blázni a oni bez Božej bázne. Ahoj, Božia láska. Čo ste deťom urobili, to ste Kristovi zrobili. To nielen deti si narobiť, ale aj vychovať. Ejde, mám také foto, musím robiť. Taká celebrita odo mňa uchla a chce foto odo mňa. Chceme poslať foto, ahoj, láska. To pekne máme tvoj majetek. Oni sa môžem vysrať na majetek aj na mozog. Ja mám Pána Ježiša a smrtku na jazyku. Aha.